Do letnej prevádzky prešlo letné kúpalisko San Park na sídlisku 3. Prevádzkovateľom kúpaliska, ktoré je mestským majetkom, je nezisková organizácia Východoslovenský región, ktorá vyhrala súťaž vyhlásenú mestom. V areáli sú štyri bazény, z toho dva detské. Pre plavcov je pripravený bazén a aj vstupné na plávanie po 20. hodine v cene 1 euro. Okrem bazénov sú prevádzke za poplatok plážové ihriska, vodný futbal či športové náčinie. Ceny vstupného zostali na úrovni minulých rokov. Napríklad rodinka s dvoma dospelými a jedným dieťaťom do 14 rokov zaplatí na deň 10 eur.